Yomada bro, Adidas. Adidas značka, tu byť Adidas je Mada bro. Konečne vidíte moju tvár hezkou, je hezky česky. Čaute, tu je Alinové, moja Adidas a to trbnutá gitara. A dneska si ukážeme tutoriál na pesničku od Nirvana, ktorá sa volá About a Girl. Let's go, start the battle tuts. Od Exploiteda. To je no, tak sa ako nastavím. Som tu. Som práve v éteri, no. Som v éteri, Rádia Lumen, hej, takže ideme na to. Takže najskôr dáme akord E. Takto. Dole, dole, hore. Teraz akord G. Sakra zle. Takže akord E ide dole, dole, hore a akord G ide dole, hore, dole, hore, dole, hore. Takže takto. Tak, teraz ide version. Takže ideme na to. To je takto. Prvý prst na štvrtý pražec Ačku. A tieto dva, čo je druhý a tretí prst, si dáme na šiesty v Gčku a Dčku. Takto. Dole, dole, hore. A pri tom ťahu hore dáme takto. Teraz hore. Teraz od začiatku. A to ide Ečko. Dole, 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 hore, dole, hore. Potom chytíme Gčko a Dčko prvým prstom. A palcom chytíme vrch, aby nebrnkala. A na konci Cčko raz. A od začiatku.
to bolo vlastne to isté, Ečko. Toto Ačko, a ja to volám tak, hej. Ačko. A toto Cčko normálne. A na konci to dáme tak viacejkrát. A stále ideme nižšie. A normálne. A solo. Ečko vrchné, prázdne, dáme brnknúť iba. Necháme ju znieť. Potom na Ačku dáme 5, 7. Na Dčku 5, 7. Teraz sládneme na 9. A brnkneme dvakrát. Na Gčku a Dčku dáme ešte 12. A potom solo ide toto dvakrát. Takže prvým na Ačku na 4, druhým, tretím v Gčku, Dčku na 6. Tým prvým dáme na Gčko, či na Ečko. A sládneme toto štvrté na Ečku na druhé. A tieto dva chytíme na Ačku a Dčku. Dole, hore, dole, hore, dole. Potom toto. Je to rebel! Takže toto bolo na dneska všetko. Ak sa video páčilo a pomohlo vám, dajte like. Ak sa vám páčilo mega, dajte zdieľať a odoberať. Budem veľmi rád. Jej, čaute. Na to, ruku. Hej. Dobre. A ešte, dovidenia.